V podstate komornú hudbu, keď sa tak môžeme povedať, že čo sa týka zo skupenia komornejšie, hrozne milujem. A ja to v podstate vyhľadávam taký môj oddych, pretože naozaj som veľakrát vyťažený solovo, čo je taká moja domena, ja to mám rád, hrať sám. A nie je veľa huslistov v podstate na svete, ktorí hrávajú sami, hej, že úplne že solové recitály. A to naozaj prevahuje u mňa. Alebo potom s orchestrom, čo ma baví tiež nesmierne, aj keď občas nie sú dobré spolupráce s tými orchestrami, ale je to super. A momentálne v poslednom čase to vyšlo veľmi dobre, že som mal veľmi veľa dobrých koncertov, kvalitných, veľkých. A aj s dobrou hudbou, a nie len súčasnou, by si nemysleli ľudia. A, takže keď ma zavolajú do takého zoskupenia, že napríklad Ensemble Kvasa, ktorý je úžasný úplne, a ja som s nimi dobrý kamarát, priateľ, tak občas ma zavolajú, že si zahrať spolu s kvartetom, aby sme urobili nejaký kvartet spolu tam s nimi. A ja to mám rád, pretože môžeme urobiť takú hudbu, aby sme hrali Romana Bergera a Lutoslavského kvartet si môžeme zahrať. A Ivana Bufu kvartet, ktorý je naozaj enormne ťažký, akože výzva. A potom sa skupenie Veny Akadémy, no samozrejme, tak tam mám vlastne prvý oslovil Marian Leava, ktorý chcel, aby som tam prišiel, keď sa začala tvoriť táto akadémia, aby prišiel nejaký lektor a niečo predal tým študentom a nejak, myslím, že to fungovalo. A neviem, no, dúfam, že ich bude viacej, aj samozrejme, že nesmiem zabudnúť na úplne najdôležitejšieho človeka, ktorý mi tam to dáva priestor a za to mu je moja obrovská vďaka a je pre mňa tým najväčším vzorom, čo sa týka tohto, ja mu za to ďakujem a to bol Josef Rúbna, ktorý ma zobral na tie konvergencie a vtedy, keď ešte som bol mladý a nikto v podstate vo mňa neveril nejakým spôsobom, tak on áno. A za to mu patrí nesmierna vďaka moja, za to si ho nesmierne vážim. Že som tam mohol s nimi hrať a že sme urobili veľký kus práce a myslím si, že nie je zlej. A veľa dobrých skladieb, že sme hrali aj Bell Quintet, ktorý sa tu neobjavoval a úžasným spôsobom sme zahrali so zahraničnými aj kolegami. Proste to bola naozaj prekrásna spolupráca, ktorú mám teraz veľmi dobré spomienky a na každej konvergencii sa neskutočne teším, že budú, lebo to je zase zo skupenie priateľov a porozprávame sa, zahráme si, čo je úžasné úplne a to by malo stále tu byť na Slovensku. Aby sme sa trošku viacej spojili v budovnici, pretože to potrebujeme. Nepotrebujeme sa oddelovať, ale spojiť trošku a byť za sebou. Nevytvárať malé skupiny a neviesť tu také proste žabomyšie vojny, ktoré mi už trošku lezú na nervy. A keď som interpret a poznám sa s tými skladateľmi, tak viem, o čom hovorím. A je to škoda. Takže by som tak rád apeloval na ich zdravý rozum, aby už toho nechali. Pretože to sa to poničí. Tak, ja myslím, že každý interpret má obľúbenejších, ale v dnešnej dobe človek musí mať naozaj veľmi globálny záber, aby sa udržal v podstate na tej úrovni, na ktorej je. Pretože každý potrebuje niečo iné, každá tá inštitúcia, ktorá vás zavolá, chce po vás niečo iné. Ľudia si myslia, že niektorí, že si vyberáme program sami, ale to z väčšej časti nie je pravda. Pretože preto som hral slovenskú hudbu tak často, pretože to po mne chceli. Ja som bol rád, fajn. Ale keď to po mne nechceli, nehral som len slovenskú hudbu. Vôbec práve, že nie. Ja sa teraz momentálne snažím urobiť trošku opak, lebo že vždycky to po mne budú chcieť, to viem. Ale keď mám voľnú ruku, tak sa snažím tú slovenskú hudbu už tam nedávať, lebo už je toho veľa. A snažím sa priniesť iných autorov. Napríklad ja, ľudia vedia, že žijem v Brne, že žijem v Česku, tam mám takisto spustu skladateľov, známych, kam priateľov z môjho veku, trošku mladších, ktorí píšu úžasnú hudbu a nepoznajú ju tu, aj starších. A aj tu som snažil sa to dobrať sledovne s Františkovou Emertovou hudbu, aj mojich kolegov, Michal Indrák, výborný skladateľ, alebo Adrian Demoč, ktorý je síce Slovák, ale žil tam a tiež vynikajúci proste skladateľ, ktorý žije teda v Španielsku. No ide o to, že ja sa venujem v podstate hudbe, ktorá ma baví, ktorá je dobrá, ktorá si zaslúži, aby bola hraná, keď chcem. Ale ja mám záber taký úplne naozaj, že úplne globálny. Niekedy mám chuť na to, niekedy chuť na to. Záleží na tom, že čo vlastne po mne chcú, aké obdobie, alebo akú hudbu. Väčšinou sa to vždycky tak nejak preriedi na to, aby to bolo poslúchateľné ako teraz. Ale napríklad v oktobri, na konci oktobra, ma vlastne pozvali do Hradca Králové na hudobný fórum. Tam je taký festival súčasnej hudby, v podstate orchestrálny, kde sú 4 orchestrálne koncerty. Hraje vlastne tam Dittje, Henze a Lindberg. A mňa pozvali na veľmi zvláštny huslový koncert Esa Pekka Salonena.
ktorý napísal pre Leju Rozefu, že enormne ťažký koncert, naozaj. Sa, potom sa mi odbali, že či teda by som do toho vyšiel, som bol, že by veľmi rád, ako teda výzva opäť a koncert dopadol úplne úžasne. A tiež sa báli postaviť takúto hudbu, proste na podium toho. My sme mali taký úspech, že ja som povedal, vidíte, on sa netreba báť vstávať také proskladby vôbec, pretože ja myslím, že ľudí toho zaujíma. My sme len stále zakomplexovaní tým, že oni chcú stále počuť toho Boža. Stále, nie, to nie je pravda. Už aj ľudia podľa mňa sú z toho unavení. Musíme tú hudbu prinášať. A pred týždňom vlastne som hral s Brneckou Flemonou Janačkou svojí koncert, ktorý sa objavuje na scéne tak raz za 20 rokov. Nikto ho ani nepozná, teda možno pred 20 rokmi ešte sa len premiéroval vlastne v 80. roku. Pretože sa našiel neskoro. Tiež to malo úspech. A dokonca bol postavený k prvému programu, kde bol druhý Rachmaninov klavírny. A obstál fantasticky, aj keď to považujú za súčasnú skladbu. Proste sú diela, ktoré treba hrať. Treba to dávať. A keď mám tú možnosť, tak naozaj veľmi rád. Vtedy, keď som hral v rozhlase Šimanovského, milujem Šimanovského, to je môj obľúbený auto naozaj. A ja musel hrať druhý huslový koncert, ale musel som hrať prvý, pretože si to vybral do Poliaci. Tak fajn, alebo Grazina Bacevič. Takéto koncerty. Je to úžasné. Naozaj, akože veľmi rád by som si zahral aj z takejto literatúry a ja mám v podstate v repertuári aj Prokofieva či Šostakoviča novina. A nikdy som tu možnosť nedostal. Iba občas. Ja stále ma volajú na také veľmi kontroverzné koncerty, ktoré sa obávam, že to musím povedať, ale asi by to buď nikto nezahral, alebo by si do toho nikto nešiel, pretože je to proste sám môž pod krkom. Ale mne to nevadí. Preto nejde o mňa, ide o tú hudbu a keď to ono obstojí, tak ja z nej prežijem. Tak, ťažko povedať, ale ja mám pocit, že tento nápad, keď to tak zoberieme, že prvotná myšlienka, keď vznikla, tak ja mám v Brne majstrov husliarov, ku ktorým si dávam ja akože opravovať svoj nástroj, ktorý mám. Poznáme sa už dlhšiu dobu, je to rodina Bursíkových, Jan Hus Bursík, najstarší otec, je majster husliar už dlhé roky a špičkové nástroje vytvára a jeho dvaja synovia, Jan Hus takisto, voláme Honza a Bronislav Broniek. Veľmi dlho sa poznám s touto rodinou a ďakujem pánovi profesorovi bývalému svojmu z Janáčkovej akadémie Františkovi Novotnému, ktorý ma k ním priviedol a ukázal mi a potom som vlastne k ním začal chodiť, dávať si sláčik opraviť tak. A sme sa postupne proste stali priateľmi medzi vlastne úplne, že som si potýkal aj s jeho synmi, bol som im na svadbách dokonca, som im dáral a jednému aj druhému. A potom jedného dňa vlastne ma tam čakal taký malý darček, že mi spravili violu, ktorú som ale chcel si kúpiť vyslovene, pretože si zaslúžia za tú prácu tie peniaze a tá viola je úžasná, ja mám hrozne rád. Tak sme ďalej spolupracovali, ja som sa im snažil takisto pomôcť spôsobom, že keď niekto chcel nejaký nástroj, tak som ich hrozne odporúčil a tak. A veľa priateľov som tam videl, lebo iba kvalitnú prácu, kvalitné opravy, dobré nástroje, keď niekto potrebuje tak ďalej a nikto sa naozaj zatiaľ nesťažoval, priam naopak, sú nadšení všetci z nich. Až to priateľstvo pretavilo sa v takú ideu, že vlastne myslím, že Bronika napadla taká vec, že ty milanec, kde by sme ti udelali nejaký iný nástroj. Že by měl 5 strun. Ale že tak to není, že na rádtaž 5 strunový nástroj existuje, ale viete, to sú také country nástroje. Kde si zahrajú na cečku do provoda a proste to je akože nič. A nemá to zvuk žiadny. Takže toto bolo vyslovene špecifikované tým, aby to bolo úplne bravúrny zvuk, silný koncertantný. Veľký. Tak to vyšlo do vedomia, že také, že tak nebudem proti, ale že bude to ťažké a že nebudú preto skladby ani nič a tak ďalej. Zhodu okolností vlastne bol súzvuk pozvaný na PHS. A Marian Liava, môj dobrý priateľ, že a napíšem ti preto koncert. Takže sa to spojilo hneď dohromady, teraz oni ma tak my to už musíme postaviť. Teraz začali stavať asi v máji, prvé okolo 2. alebo 3. augusta sa to dokončilo. Ja som bol akurát, som mal 2 týždne voľna, ktoré som si potreboval odpočinúť, potom keď som tam prišiel, tak ma čakal tento nástroj. Som netušil, že to nazvali podľa mňa. Ale tá idea tam bola, dlhoročná spolupráca, teda, že proste vznikne. Tak prvý mesiac ešte trošku chodil na operácie, pretože sa manipuloval trošku s kobylkou, aby som mal priestor na hranie, pretože sú to naozaj husle a má to 5 strun a ten hmatník je naozaj miniatúrne väčší a
keď to človek uvidí cielky, si to ani nevšimne. Lenže keď na tom človek začne hrať, ja som bol sám v šoku, pretože to je taký chameleon. To není ani viola, ani husle, to je niečo iné. Má to taký dravý zvuk, hodne mne sa veľmi páči, až altovo zvuk, to je, keď hrám na cečky iba samostatne, tak mám pocit človek, že naozaj hrám na viola, že potom prídem aj tu do husle. Nikto nevie, a má to silný zvuk, že to obstojí pred orchestrom, že som bol hrozne prekvapený. Hneď, že je to v podstate úplne čerstvé. To sa bude vyvíjať, za rok to bude úplne iný nástroj, že to už bude bomba úplná, keď to bude dobre sa chovať. Tie dosky, ja verím, že áno, u nich som nikdy nemal pochybnosti žiadne. Aj keď oni mali na začiatku, keď sme mi priznali, že keď tavali tie struny, tak sa všetci báli, že čo to bude. No a keď som na tom prvýkrát zahral, tak sa priznám, že naozaj, že... No, 5 minút by ste sa mi krvi nedorezali. To je ako keby som sa premiestnil o 20 rokov dozadu a prvýkrát som chytil husle do ruky. Ja som nevedel hrať. Všetky prsty mi išli mimo struny, pretože zrazu proste tá jedna struna urobí takú neplechu vám tam, že proste som dával mimo. Nedával som na tie struny, ale vedľa nich a teda som nevedel hrať. Tak som za 10 minút som si nejak akože už na to zvykol, som myslel, že sa mňa smiali, pretože ja som začal byť zúfalý a ja to nemám rád, keď niečo nemám pod kontrolou, tak som to rýchlo musel zvládnuť. A potom som to zamilol, úplne to šlo, rýchlo som si na to zvykol, že teda to má 5, musí sa človek preorientovať, aby to šlo a je to. No a keďže je to naozaj dobrý nástroj, a môžem potvrdiť, že to bude len a len rast a už teraz je lepší, už ako bol v tom októbri, keď som hral, tak už teraz už je úplne ináč a ešte lepšie. Tak som poslal pár skladateľov, ktorí vlastne preto budú písať skladby a musím povedať, zatiaľ mám dve a to boli moji najodbornejší skladatelia, ktorí to zvládli, to je Eugen Nichrše a František Gregor Emmert z Brna, ktorý tiež píše veľmi veľa a on preto napísal takú partitu, kde sú časti Alamán, kde sa rabandy, Kurán, na konci Ježík, tiež na biblický text, to dobne je v podstate celú, takže úžasné dielo a sú oslovení skladatelia z celého sveta. Keď som hral na jeseň ten recital, tak tam veľa skladateľov sa tým inšpirovalo, že Tom Korvic z Estonska sa rozhodol, že tiež preto niečo napíše, tak čakáme. Ale hrozne dlho to trvá. Takže zatiaľ s tým nemôžem ísť na pódium, kým nemám niečo v ruke poriadne, ale kým mám aspoň jedno alebo druhé skladie, tak sa chystám dodať na nejaký recital, aby som to už konečne predstavil, pretože vlastne zatiaľ sa zaznel na Marianov koncert. Ja bol ten koncert Lament, extensiva na VHS-kách. Takže ja dúfam, že už čoskoro s tým vyndem aj s veľkým programom. A boli oslovené naozaj veľké skladatelia. Akože úplne z celého sveta, takže uvidíme, ako na to zareagujú.